Vítam u ďalšieho videa spoločne s Patrikom. Ahoj! Či máte také ktoré zvieratá? Až teraz No takže Patrik. A ja si chcem ukázať, No takže prehliadka. ja som tu niečo nakodoval a to strašne dlho trvalo. Lebo kodovať je strašne ťažké. No čo si nakodoval? jedno čarno, No? a tretie je Čierno. Ja som to dnes, včera som na tom strávil 2 hodiny. To čo si za debilitu ty vymyslel, že som sa ani toho nedotkol? Pozrite sa, ako by to vyzeralo. Nie tam, nie tam. Nie? Tu, kde ja skačem? Takže tu? Vlado, my si nechávame Garfielda a toho čierneho uhlíka. Však toto si ty vytvoril. Nemá rada. Toto, čo si vytvoril, nemá rada. Áno, už som tu. Daj to. A toto je som strašne dlho kodoval. Toto? Vidíš? To som strašne dlho kodoval. To je ending? To Paťo vyrobil. Hej. To ja som strašne dlho kodoval. Ja ti ukážem. Ukážem ti. Poď tu naspäť. Ešte tu je jeden ending. A to je tento. No, práca! Poď tu na video. Čo?